Vítajte, priatelia. Zlý svet. Vítajte, priatelia. Toto je druhý diel z môjho survivalu. V dnešnom videjku si tu teda zahráme do survival svete. A pokusil by som sa nájsť nejaké pekné miesto na bývanie. A v podstate si nejaký základný barák. Sakro. To je nepríjemné. Ideš na dobrodružnú cestu na Minku o pol hodinu? Je mi to Danka, ale teraz točím video, prosím ťa. Nie, nejdem. Dobre, tak sa na to na čo? Dobre, ale už ti to hovorím štvrtýkrát. OK, finally som našiel pevninu. Trošku rozumiem redstone. Yes, no, dobré, to je jedno. No, anyway, konečne som našiel pevninu a teraz môžeme vydať. Naťažím si konečne drevo po dni a pol. A v podstate konečne môžeme poradne začať tento survival. Chcete v plnej paráde. Môžeme vidieť birch les. A jo. OK. Teraz som tiež trochu hliny. Alebo ešte už je to ako bude. OK, konečne, finally, mám drevo, normálne. A môžem si až ťažiť aj nejaké suroviny, že by si mohol nájsť a práve vyšiel slnko z pozemraka a úplne svieti do ksicht, takže hneď zakaz. OK, fajn, ale mám jedlo. Začne sa mi regenerujú moje hápka. A jo, tam je jungle, to máme ešte menej FPS šedráme, takže to idem do práce. To je ovce, to je dobré na spawn point. Mám tak ďalších nivách, bo tak na ovcu potrebujem. Ja som si ubral ráno. A asi by som nakopal nejaký kameň. OK, a ešte pustem barák. OK. A taký malý hnusný barák, ale to je jedno. Teraz nemám dosť veľa zdrojov. Dobre urobil. Vyššie bloky. By som už kračil s krumpáčom, vole. OK, mám nejaký dom. A asi podkúrim, aby som pekne veľa svetla. A jop. To bolo všetko z tohto videa. Dúfam, že sa vám
páčilo a uvidíme sa ďalšie video a čau.